Takže vidíš túto rovnicu, vidíš v nej zlomky. Dobre, ľavá strana dosť dlhá, pravá strana tiež, nevadí. Napíšem si rovná sa a popozerám si celú rovnicu. Pozriem si, čo tu mám. Je tu dosť veľa mínusov, bude treba dávať pozor na tie mínusy samozrejme. No a pozriem sa teraz, mám tu 4, 8, 8, 2, potrebujem spoločného menovateľa. Najlepší bude najmenší spoločný násobok čísel 4, 8 a 2 a tým je 8. Celú rovnicu teraz prenásobím osmičkou. To znamená, že celú ľavú stranu i celú pravú stranu. Tak poďme na to. 8 krát 2x, to sa rovná 16x. Mínus si odpíšem a idem. Fintička. 8 delené 4 sa rovná 2. 2 napíšem, krát, zátvorka a do zátvorky umiestním celého čitateľa. Upravovať to budem neskôr. Mínus odpíšem. 8 deleno 8 je 1. 1 krát celý tento čitateľ v zátvorke bude celý čitateľ v zátvorke. Hotovo, tam nebudem nič meniť, žiadne číslo. 1 krát to nepíšem, to nepotrebujem napísať. Dobre, idem na pravú stranu. 8 krát 3, 24, mínus odpíšem. 8 deleno 8 je 1. 1 krát celý tento čitateľ ostáva čitateľ, ale v zátvorke, pozor, ak by nebol v zátvorke a nepomeníš mínusy, tak už je chyba. Idem ďalej, 8 delené 2 je 4, teda minusy odpíšem takto. 8 delené 2 je 4, napíšem 4 krát a do zátvorky dám 9 minus 2x. Dobre, mám to upravené, opäť rovná sa. Idem na ľavú stranu, popozerám, čo to tu mám. Dobre, neostáva mi nič iné, ako roznásobiť obe zátvorky, takže 16x si odpíšem a idem. Minus 2 krát 3x je minus 6x, minus 2 krát minus 2 to je plus 4. Potade to som. Potade to mám vybavené. Idem ďalej. Mínus, tu nemám žiadne číslo pred zátvorkou, alebo respektíve teda mám, a to 1. Takže mínus 1 krát 4x je minus 4x. Mínus 1 krát minus 14 je plus 14. Ľavá strana hotovo. Idem napravo. To isté idem urobiť aj na pravej strane. Idem roznásobiť zátvorky. Takže 24 odpíšem. Mínus 6 plus 2x. Mínus 36 plus 8x. Rovná sa si napíšem. Tak. A teraz nejdem robiť žiadne ekvivalentné úpravy, kým mám ľavú stranu takú kvázi zložitú i pravú stranu. Upravím si najprv, spočítam x s xami a čísla s číslami, tak veľmi jednoducho povedané. Takže 16x minus 6x to je 10, x minus 4x je 6x, 4 plus 14 je 18. Pravá strana, tu máme 24 minus 6, to je 18, hľadám ešte číslo. 18 minus 36, to je minus 18 a 2x plus 8x, to je 10x. Až teraz idem robiť ekvivalentné úpravy a to takú urobím, že takže minus 18 z ľavej strany a na pravej strane urobíme minus 10x, teda urobím to aj na ľavej, na pravej strane všetko samozrejme. Takže idem 6x. Minus 10x je minus 4x, rovná sa. Minus 18 je minus 36, 10x minus 10x vypadlo. A ešte potrebujeme vydeliť celú rovnicu minus 4 a dostávame x rovná sa 9. Myslíme si, že je to teda koreň rovnice, ale až skúška nám ukáže, či skutočne je to koreň rovnice. Takže skúška. Ľavá strana. Pozerám sa teraz do prvého riadku sem a vidím tam 2x9 mínus 3x9 mínus 2, celé si to napíšem, mínus 4x9 mínus 14. Dobre. A to sa rovná. Toto 2x9 je 18. Mínus 3x9 je 27, mínus 2 je 25 lomeno 4. Mínus 4x9 je 36, 36 mínus 14 je 22 lomeno 8. Rovná sa. 18 odpíšem. Mínus 25 lomeno 4 odpíšem. Mínus.
A tu idem krátiť, toto bude 11 štvrtín. Rovná sa. No a teraz máme, spoločný menovateľ bude 4. A ideme 4 x 18, to je 72. 72 minus 25 je 52 minus 5, to je 47 a 47 minus 11 je 36. Takže 36 štvrtín, to je 9. Pravá strana rovná sa 3 minus 6 minus 2 krát 9 lomeno 8 minus 9 minus 2 krát 9 lomeno 2 rovná sa 3 minus 6 minus 2 krát 9. 6 minus 2 krát 9 je 6 minus 18, čiže to bude minus 12 osmín, potrebujem zátvorku, minus 9 minus 2 krát 9, to je 9 minus 18, to je minus 9 polovíc, takže som si potrebovala poradiť s týmito zátvorkami. Potrebovala som si pomôcť so zátvorkami a ideme. Toto idem krátiť, toto budem krátiť 12 osmín určite, štvorkou, takže tu budem mať 3 polovice, super. Tak mám 3 plus 3 polovice plus 9 polovíc a to sa rovná. Pôjdem na polovice, takže máme 6 plus 3 je 9, 9 plus 9 je 18, a 18 polovíc to je 9. Čiže ľavú stranu mám takú istú ako pravú a teda koreň rovnice je 9, to čo mi vyšlo. Toto tu. Toto je koreň rovnice, vidíš? Hotovo. Pýtajú sa ťa, ktoré číslo je o 5,5 väčšie ako podiel čísel 784 a 32. Už keď tam máš slovo podiel, už vieš, že tam bude nejaký zlomok alebo delenie. A keďže sa pýtajú, ktoré číslo je o 5,5 väčšie, toto je tu dôležité, tak budeš mať plus alebo mínus. A keď je tam slovko podiel, tak budeš mať určite delené alebo zlomok. To je jasné. No a teraz, keďže sa pýtajú podiel čísel 784 a 32, ja si to hneď dám do zlomku. A ktoré číslo je o 5,5 väčšie ako tento podiel? No tak najprv si vypočítam predsa tento podiel. Takže buď môžeš na kalkulačke, pozri, vydeliť. Vieš, že si to vydelíš. 784 deleno 32, 24,5. Alebo môžeš krátiť, ak chceš, tak môžeš aj krátiť. Môžeme skúsiť, napríklad dvojkou sa dá, takže dvojkou dostávame 392 lomeno 16, ešte dvojkou ideme krátiť a máme 196 lomeno 8, ešte môžeme napríklad 4, to vidíme hneď, že 4 sa dá, takže to bude 40, 4x4 je 16, to je 30, 49 lomeno 2, vidíš, a 49 lomeno 2, to je už ľahučké, to je 24,5. To je ono, 24,5, to už krátiť nevieš, to už musíš vydeliť. Takže buď takto, alebo takto. Toto je dobré, keď si chceš precvičiť zlomky, alebo teda krátenie. No a chcú od teba o 5,5 väčšie číslo, ako je týchto 24,5. No tak to bude aké číslo? 24,5 plus 5,5 predsa. No a to je 5 a 5 je 10, 1, tu je čiarka, 1, 5, 6, 6 a 4, 10, 1 a 2, 3, 30. Hotovo. O koľko, zase máš o koľko, takže budeš plus mínus robiť, nie je krát delené, je číslo mínus 4,5 väčšie ako číslo mínus 5,7. Chcú vedieť od teba, o koľko je toto číslo väčšie od tohto čísla. Tak keď to nevidíš hneď, tak pozri, tak urob takéto, že o koľko je 5 väčšie ako 3. Ako to zistíš? 5 minus 3 rovná sa 2. Vidíš? Mínus potrebuješ použiť. O koľko je 5 väčšia ako 3 o 2. Takže o koľko je mínus 4,5 väčšia ako mínus 5,7, musíš medzi ne dať mínus.
Vidíš? Ale tým pádom zátvorka. Dobre. Rovná sa a máš minus 4,5 plus 5,7 rovná sa. A teraz už potrebuješ poznať pravidlá, ako sa počíta kladné záporné čísla. Napríklad výsledok tohto príkladu bude kladný, určite. A číselka, teda ich absolútne hodnoty, musíš odpočítať. Čiže budeme robiť 5,7 minus 4,5. Toto budeme počítať. Takto. 5 a 2, čiarka, 4, 1, 1,2. Dobre, čiže minus 4,5 je o 1,2 väčšie ako minus 5,7. Hotovo. Koľkokrát je tretina štvrtiny väčšia ako pätina šestiny, už keď máš koľkokrát, tak už vieš, že tam bude nejaké krát alebo delené. Krát delené. Koľkokrát, to už bude krát delené. Aha, snehuliak mi vznikol. Dobre, to je vedľajšie. Koľkokrát je tretina štvrtiny, to je tretina štvrtiny. To je myslené tak, že tretina zo štvrtiny a tretina zo štvrtiny to je krát. To je krát v zlomkoch. Väčšia ako pätina šestiny. Pätina šestiny. Čiže pätina zo šestiny, teda krát. Koľkokrát je toto väčšie ako toto? Keď sa pýtajú, koľkokrát je to väčšie, tak medzi ne musím dať znak delenie. Túto matematickú operáciu budeme robiť, ale musíme urobiť ešte jednu vec a to umiestniť všetko do zátvoriek. Teda tento prvý číselný výraz i tento druhý, pretože my sa pýtame, že celé toto, výsledok tohto, je koľkokrát väčší ako výsledok celého tohto príkladu. Rovná sa, no a ideme 1 tretina krát 1 štvrtina, to je 1 dvanástina, delené nám ostáva, 1 pätina krát 1 šestina je 1 tricatina, rovná sa 1 dvanástina krát, ako vieš, zlomky deliť nevieme, takže delenie premeníme na krát a zlomok prevrátime. Krát 30 lomeno 1 rovná sa a prichádza na rad moje obľúbené krátenie 12 a 30 šiestimi. A získavaš jednu polovicu krát 5 jednín, to sa rovná 5 polovíc a to je 2,5. To znamená, že tento prvý výraz 1 tretina 1 štvrtiny je 2,5 krát väčšia ako 1 pätina 1 šestiny. Hotovo. Tak vidíš, Julia mala 36 cukríkov, z ktorých zjedla 1 štvrtinu. 1 štvrtinu z 36, z je krát, keď sme v zlomkoch, 1 štvrtina krát 36 sa rovná 1 štvrtina krát 36 jednín, rovná sa a už krátiš krásne. 4, 36, 4 a vychádza ti 9. Takže Julia zjedla 9 cukríkov, Mária mala 45 a zjedla z nich 1 devätinu, takže 1 devätina zo 45. Opäť krát, 1 devätina krát, už si to rovno napíšem takto, rovná sa, idem krátiť, krásne 9, 45 deleno 9, alebo teda 9 krátim, 9 deleno 9 1, 45 deleno 9 je 5. Mária zjedla 5 cukríkov, čiže pravda je, Ačko, viac cukríkov zjedla Mária, Bčko, menej cukríkov zjedla Júlia, Obe zjedli rovnaký počet cukríkov, veru nie. Dčko, Júlia zjedla 9 a Mária 5 cukríkov. Áno, Dčko je pravda. Hotovo. Máš príkladík, výraz s premennou A a máš určiť jeho hodnotu, keď A sa bude rovnať jednej polovici. A sme v zlomkoch, pretože namiesto A teraz ideme dosadiť túto jednu polovicu a uvidíme, čo sa bude diať. Tak poďme. Zátvorka, 1 polovica minus 1 krát, namiesto A 1 polovica plus 1 minus 1 polovica krát 1 plus 1 polovica rovná sa. No a idem si to popozerať teraz. Takže pozrime sa na to. Poďme najprv v tých zátvorkách vypočítať, aké hodnoty majú vlastne tieto dvojčleny alebo tieto číselné výrazy, ktoré tu sú. Takže 1 polovica minus 1 celá, to je vlastne 1 polovica minus 2 polovice. Vieš, lebo 1, to sú 2 polovice. Tak je, 1 celá, to sú 2 polovice.
Tak poďme. 1 polovica minus 2 polovice, to bude minus 1 polovica. Krát 1 polovica plus 2 polovice, to sú 3 polovice. Som tu minus. 1 minus 1 polovica, to je 2 polovice, minus 1 polovica, 1 polovica, krát, a ešte mám 1 plus 1 polovica, to je 2 polovice, plus 1 polovica sú 3 polovice, rovná sa. Pozor, teraz musím dodržať poradie počtových operácií, a teda najprv násobím tu aj tu a potom to odčítam. Takže idem, pozerám, či sa mi nedá krátiť, nedá sa. Dobre, tak idem minus. 1 krát 3 je 3, 2 krát 2 je 4. Minus. A tu mám, krátiť sa nedá, 1 krát 3 je 3, tu je 2 krát 2 je 4. Rovná sa, čo tu mám? Minus 3 štvrtiny, minus 3 štvrtiny, no tak spoločný menovateľ je 4. A hore máme minus 3 a to je minus 6. A to sa rovná, tu ešte ideme krátiť, samozrejme mínus a budeme krátiť 2 a budeme mať minus 3 polovice a to sa rovná minus 1 aj 1 polovica alebo minus 1,5, ak chceš. Hotovo. 2 zlomky máš vynásobiť. Veľmi nezvyčajne. Čitatelia aj v menovateli sú desatinné čísla, toto nebýva zvykom, skôr tam bývajú prirodzené čísla, no ale dobre, dali takýto príklad, tak si poradíme s takýmto. Prvé, čo zbadáš hneď je, že 4 a 12 kráťme. 1, tu bude 3, čiže máme 6,5 krát 3 lomeno 2,5. No dobre, no tak 6,5 krát 3, ja to nejdem premieňať na zlomok, nejdem si to komplikovať. Jednoducho vynásobím 6,5 krát 3 a 1 krát 2,5, aj keď ja ešte vidím krátenie, alebo možnosť krátenia, a to 5. Takže ešte idem. 2,5 si vykrátim 5, ostane mi 0,5 a 6,5 tiež 5 a budem mať 1,3. Vidíš? A 1,3 a 0,5, dobre, to už nechám na pokoji, lebo to už sú také malé čísla, že s tým si poradím ľahko. 1,3 krát 3, to je 3,9, lomeno, a tu mám 1 krát 0,5, takže mám niečo takéto. No a teraz pozri, 3,9 deleno 0,5. No dobre, tak jasné, že môžeš na kalkulačke samozrejme, ale skúsme ručne. Takže 3,9 delené 0,5, takto, toto ani nemôžem, pretože deliteľa mám desatinné číslo. Čiže prvé, čo urobím, je krát 10 a tu budem mať 5 a tu budem mať 39. A teraz už môžem deliť. 39 delené 5, tak to je 7. 7 krát 5 je 35, ostali mi 4, idem ďalej deliť, takže čiarka 0, 0 príde aj sem, takto. 40 delené 5, čiarka aj sem, 40 delené 5, 8, takže 7,8. Takže môžem takto postupovať. 7,8, mám výsledok, hej, mám ho už. Alebo môžem postupovať aj inak. Pozri, 3,9 to je 39 desatín, lomeno, teraz som si túto zlomkovú čiaru prepísala sem, a 0,5 to je 5 desatín. A vzniká mi zložený zlomok, hlavná zlomková čiara je tu, no a teraz už urobím len také niečo, že hlavnú zlomkovú čiaru odpíšem a dám si 39 krát 10, vonkajší s vonkajším a vnútorný s vnútorným vynásobím 10 krát 5. Rovná sa a idem krátiť. 10, 10, vypadlo, 1 ostalo a mám 39 petín. 39 petín, pozri, a dostávam sa presne do toho istého, ako som bola tu. 39 deleno 5. Vidíš? Čiže mám 7 celých aj, koľko mi ostáva? 35, 4 petiny. Rovná sa. No a 4 petiny, keď chceš premeniť na desatinné číslo, tak to je 0,8. Čiže mám 7,8. Vidíš? Takže tak, alebo aj takto. Hotovo. Dobre, máme zjednodušiť, upraviť tento výraz. No tak evidentne vidíš, že je to zložený zlomok. Nezľakni sa toho, toto je hlavná zlomková čiara, takže sem si dáme rovná sa. No a popozeráme si to, čo to tu máme. Tu máme jeden zlomok, 14 lomeno 3y na druhú. Dobre, tu krátiť neviem.
a tu mám 7x na druhú lomeno 6y na druhú, tak v menovateľoch mám nejaké písmenka, tak v prvom rade určím podmienky, že y sa nesmie rovnať 0. To vidím stade to, lebo tu je y v menovateli, nesmie sa rovnať 0. Dobre, uvidím, čo bude ďalej. No, odpíšem si hlavnú zlomkovú čiaru, takto, a idem vonkajší s vonkajším vynásobím, čiže 14 krát 6 krát y na druhú a vnútorný s vnútorným, čiže 3 krát 7 krát y na druhú krát x na druhú rovná sa, x sa mi ocitlo v menovateli, pripisujem ďalšiu podmienku, x sa nesmie rovnať 0, rovná sa, pokračujem ďalej, už mám len jednu zlomkovú čiaru. No a teraz si to celé popozerám, keďže mám všade samé kráty, tak budem môcť krátiť. To ja sa teším veľmi, čiže 14 a 7. 14 a 7 sedmičkou. 14, tu ostane 2, tu ostane 1. 3 a 6 trojkou, tu ostane 1, tu ostane 2. Y na druhú, vypadne úplne všetko, ostane 1, 1. A tu ešte ostáva x na druhú, to nemám s čím vykrátiť. Dobre, takže výsledkom bude, tu mám, musím sa v tom vyznať teraz, 2 krát 2 krát 1, to je 4. A tu mám 1 krát 1 krát 1 krát x na druhú. Pozri, a mám 4 lomeno x na druhú, rovná sa. Toto ešte môžem upraviť tak, že ak nechcem mať zlomok, tak môže to byť ešte taká jednoduchá úprava, ktorá vyzerá takto. 4 krát x na mínus druhú. Exponent bude záporný. Ale zlomok nebudem mať. Hotovo. Máš upraviť takýto výraz? No dobre. Odmocnina delené zlomok plus mocnina mínus 4 deleno 8. Všetko možné. No dobre. Tak rovná sa. A musíme dodržať poradie počtových operácií a pokojne, rozvážne, pomaly. To je veľmi dôležité. Takže pomaličky. Poďme odmocňovať, ak môžeme. Môžeme. 0,04 odmocníme, budeme mať 0,2 desatiny. Deleno 1 pätina, dajme si krát 5 jednín, pretože deliť zlomok sa nedá, takže budeme mať násobenie a prevrátenú hodnotu, plus mínus 1 na druhú, to je 1. Dobre. Mínus odpíšem a 4 deleno 8, no tak to si dám ako zlomok. Ja si to dám ako zlomok, pozri. Dá sa inak, ale ja si to dám takto. Rovná sa. No a teraz pozerám. Tu 0,2 krát 5 jednín. Toto si dám ako zlomok tiež. Krát 5 jednín. Plus 1, iba odpisujem. Mínus. A tu už krátim štvorkou. Takže tu budem mať 1 a tu budem mať 2. A tu krátim tiež. Tu budem mať 1 a tu budem mať 2. A aha, ešte dopíšem toto minus 1 polovica. Takto. Rovná sa. A teraz mám, pozri čo. A ešte môžem krátiť 2, 2. Tu mi ostane 1, tu mi ostane 1. Takže mám 1 krát 1 lomeno 1 krát 1. To je 1. Plus 1 mínus 1 polovica. Rovná sa. 1 plus 1 je 2 a 2 mínus 1 polovica je 2. To je koľko polovíc? Alebo to napíšem, no dobre. 2 mínus 1 polovica rovná sa 2, 2 delené 1, 4. 4 mínus 1 sa rovná 3 polovice. Hotovo. Hotovo. Ja som chcela už tu vlastne, že tú dvojku, že to premením na 4 polovice, mínus 1 polovica a hneď mám 3 polovice. No ale môžeš aj takto. Dobre, no máme tu výraz s premennou a chcú od nás vlastne určiť hodnotu tohto výrazu, ak tá premenná bude mínus 3 pätiny. Tak dá sa tento výraz upraviť, alebo teda vypočítať tá hodnota tak, že namiesto Ačka dosadíš všade mínus 3 pätiny a ako vidíš, je to záporné, povznikajú ti tu hranaté zátvorky a potom to nejako vypočítaš, samozrejme dá sa, ale ja som sa rozhodla inak. Ja skúsim najprv tento výraz upraviť s tou premennou, či náhodou nebude to mať nejaký jednoduchší tvar a potom do toho jednoduchšieho tvaru dosadím tie minus 3 pätiny. Takže rovná sa, rovná sa. No teraz tu mám dvojčlen krát dvojčlen
A dvojčlen krát dvojčlen sa upravuje tak, že každého s každým musím roznásobiť. Čiže idem roznásobovať. 3a krát 1, to je 3a. 3a krát minus 2a, to je minus 6a na druhú. Minus 1 krát 1 je minus 1. Minus 1 krát minus 2a, to je plus 2a. Plus. A 6 roznásobiť zátvorku, to je nič, to je ľahučké. Takže 6a na druhú plus 6 rovná sa. No a teraz a na druhú to môžem spočítať a ako vidíš, aj mi to vypadne, pretože minus 6a na druhú plus 6a na druhú je 0. Vypadlo mi to. Dobre. 3a plus 2a, to je 5a. A minus 1 plus 6, to je plus 5. Tak. A toto ešte môžem upraviť tak, že vyberiem pred zátvorku 5 a ostane mi v zátvorke a plus 1. Toto a toto to je už rovnako ľahké, čo sa týka ako určenie hodnoty, keď tam bude ačko minus 3/5, takže môžeme si vybrať tento tvar alebo tento. Ja si vyberám tento a sem dosadím tie minus 3/5 a pozri sa, okoľko je to jednoduchšie. Vidíš, tu sa natrápiš, kým dáš sem tie minus 3/5 namiesto ačka, tak sa natrápiš a tu, keď sem dáš tie minus 3/5, pozri, tak je to nič. Rovná sa. A teraz pozri, čo urobíme. Minus 3/5 plus 1, to je minus 3/5 plus 5/5. To sú 2/5. Takže máme 5 krát 2/5 rovná sa. Ideme krátiť a ostalo nám 2 lomeno 1 a to sa rovná 2. Hotovo. No dobre, zapíšme si túto slovnú úlohu. 72 buchiet pripravila mama. Milan zjedol 1/9 z celkového počtu. 1/9 zo 72 je 1/9 krát 72. Martina zjedla 1/8 zo zvyšku. Koľko je 1/8 zo zvyšku? Keď zjedol Milan 1/9, tak ostalo ešte koľko? 8/9 zo 72. A Martina z toho zjedla 1/8. Čiže Martina zjedla 1/8 krát 8/9 krát 72. Vidíš? A mama zjedla 4 buchty. 4. To nemusím písať, že 4 z niečoho, lebo to je celé číslo. A pýtajú sa, koľko buchiet ostalo pre otca. Tak, Milan, Martina a mama spolu zjedli niekoľko buchiet, preto som sem dala plusy. A ešte niečo ostalo aj pre otca. A to zistíme, akože koľko to je to, čo ostalo pre otca. No tak predsa tak, že toto, čo zjedli oni, odpočítame od týchto 72. Pozri. Vidíš? A máš to. Odpočítaš vlastne celú túto dávku, takto, to, čo oni zjedli, tak som to dala teraz do zátvorky, od 72. Bolo treba dať do zátvorky, či nie? Áno, určite áno, pretože mínus mení všetko. Keby sme to do zátvorky nedali, mali by sme to nesprávne. Takže poďme počítať. 72 mínus, zátvorku si nechám. Áno, mohla byť aj oblá, dala som hranatú teraz, to je jedno. 1/9 krát 72, jednoduchým krátením zistíme, že je to 8 plus 1/8 krát 8/9 krátiš. Počkaj, ideme krátiť, aby ste to videli všetko. Takže 72 9, krátime 9, ostalo nám 8, super. 8 vypadne, 9 72 vypadne, ostane 8. To znamená, že tu nám ostalo 1 krát 8, 8 a plus 4. Rovná sa. A teraz máme 72 mínus 8 plus 8 je 16 plus 4 je 20. Takže 72 mínus 20 rovná sa 52. Ostalo pre otca. Celkom dosť mu nechali. Hotovo. No dobre, poďme na to teda. V takýchto príkladoch poď od konca. Začni od konca. Koľko rúží spolu vystrieľali, tak pre teba to bude x, lebo nevieš, netušíš, koľko rúží spolu vystrieľali, tak je to x.
Ale vieš, že Boris dostal šestinu z tohto. Z x, to je 1/6 krát x, to už poznáš. Milan dostal tretinu. Tretinu krát x. Emil dostal štvrtinu krát x. A Andrej dostal 6 ruží. To je 6, to napíšeš len takto. A teraz, koľko ruží spolu vystrieľali? No tak vystrieľali spolu Borisové, Milanové, Emilové a Andrejové. Tak je? Čiže 1/6 x plus 1/3 x plus 1/4 x plus týchto 6 sa rovná všetko toto spolu. To sa rovná x. A hotovo. A máš rovnicu. Jednoduchú. Aj keď sú tam zlomky, nie je to zložitá rovnica. Takže 6, 3 a 4. Hľadáme najmenší spoločný násobok a to bude 12. Takže krát 12 a ideš fintička. 12 delené 6 sa rovná 2. 2 krát x je 2x. Plus 12 delené 3 je 4. 4 krát x je 4x. Plus 12 delené 4 je 3 krát x je 3x. Plus 12 krát 6 je 72. Rovná sa 12 krát x je 12x. A teraz si to pozriem. Tu mám 2, 4 a 3, tak to je 6 plus 3, to je 9. Takže budem dávať minus 9x, nech mi to rovno vyjde kladné. Takže mám 72 rovná sa 3x. A teda predelím to 3 a budeme mať 24 rovná sa x. Je to tak? 24 ruží vystrieľali spolu. Hotovo. Môžeš si to tak rýchlo čeknúť, že teda či 1/6 Boris, 1/6 z 24 to je 4, takže Boris mal 4 rúže. Potom ten druhý Milan, ten mal 1/3, 1/3 to je 8. No Emil, ten mal 1/4, to je 6. No a ešte Andrej, ten ešte mal 6 ruží. Takže toto spolu ti musí dať tých tvojich 24. 4 a 8 je 12, a 6 je 18, a 6 je 24. Hotovo.